Mesto Žilina opäť pripravilo pre svojich obyvateľov a návštevníkov obľúbené vianočné trhy. Počas nasledujúcich 3 týždňov bude navyše pripravený aj atraktívny sprievodný program, pri ktorom sa budú môcť návštevníci aj zabaviť. Tak aj podľa záberov za mnou vidno, že ten vianočný pravý predvianočný adventný čas začal. Včera sme otvorili vianočné trhy v Žiline, pretože je to súčasť toho začiatku. Máme pred sebou v podstate mesiac. Pevne verím, že stretávania sa dobrej atmosféry v meste. Pripravili sme trošku niekoľko zmien. Jednou z tých zmien je aj to vyhliadkové kolo, ktoré je za mnou. Takisto aj detský kolotoč na Mariánskom námestí, aby si aj deti našli trošku to svoje, lebo tento program vlastne aj chýbal výrazne v tých uplynulých ročníkoch. Dôležité je to, že vlastne vianočné trhy pokračujú až do Silvestra. Mnohí obyvatelia Žiliny vyčítajú vedeniu mesta, že už niekoľko rokov nie je na Silvestra pripravený kultúrny program, ktorý by mal byť spojený aj s ohňostrojom. Tento rok sa to však zmení. No tak ja si myslím, že tento ročný Silvestr je zásadne iný oproti predchádzajúcim rokom, to jedno, či bol COVID, alebo ešte dokonca aj pred COVIDom. Typické bolo pre Žilinu, že bol polnočný ohňostroj bez akéhokoľvek iného programu, bez otvorených stánkov, čiže ľudia prišli a odišli domov a už nemali čo v tom centre robiť. Teraz sme to uchopili trošku inak, ten ohňostroj nebude, pretože zase vnímame, že tá spoločnosť je už tu na rozdelená. Jedni chcú ohňostroje, iní nechcú ohňostroje. Vnímame to tak, že miesto ohňostroja bude v Žiline ako svetelná show, ktorá, pevne verím, že nebude hľukom rušiť. To je jedna vec, ale podstatné je to, že vlastne tomu bude predchádzať večerný program, hudobný program, stánky budú otvorené, takže ľudia môžu takto v ulici stráviť ten čas a to je naozaj úplne zásadne iný prístup a iný koncept, ako sme v Žiline poznali v posledných rokoch. Asi nie je prekvapením, že sa počet cudzincov na Slovensku zvyšuje. Zúriace vojnové konflikty či klimatické zmeny nútia ľudí hľadať cestu za lepšou budúcnosťou. Jednou z vysnívaných destinácií sa tak stalo aj Slovensko. V dôsledku voľného pohybu osôb v rámci Európskej únie a neustáleho procesu globalizácie sa výrazne zvýšil počet cudzincov nielen na území Slovenskej republiky, ale aj vo všetkých krajinách Európskej únie a aj vo svete. Sťahovanie cudzincov na územie Slovenskej republiky má rôzne dôvody. Hľadajú lepší život, pracovné príležitosti, študijné možnosti alebo utekajú pred konfliktami a nepriaznivými podmienkami vo svojich domovských krajinách. Ich počet sa za posledných 11 rokov viac ako zdvojnásobil. V Žiline tvorí počet obyvateľov hlásiacich sa k inej národnosti ako slovenskej viac ako 7% obyvateľov. Počet cudzincov, ktorí mali na území Slovenskej republiky trvalý pobyt je 58 498. Pre porovnanie, v SOTB v roku 2011 bolo sčítaných 28 275 cudzincov s trvalým pobytom v Slovenskej republike, čo znamená, že ich počet sa v rámci SOTB 2021 zvýšil takmer dvojnásobne. Prítomnosť cudzincov sa prejavila najmä vyšším zastúpením islamského náboženstva. Cudzinci, ktorí vyznávajú islam a sú moslimami, tvorili 28% zo skupiny cudzincov. No a potom buddhizmus. Cudzinci tvorili 8% buddhistov a pravoslávneho náboženského vyznania, týchto bolo 8%. Dopravný podnik mesta Žilina pri príležitosti jeho 30. výročia v uplynulú sobotu ponúkol možnosť všetkým cestujúcim zviesť sa už takmer historickým autobusom typu Karosa B961, pričom ide o posledný funkčný autobus tohto typu v podniku. Za ten čas prešla, to asi všetci vidia, ako výrazným vývojom. Možno by som upozornil na tie posledné zásadné zmeny, ktoré zasiahli dopravný podnik, úplne nový vozový park, jeden z najmodernejších na Slovensku. Teraz rekonštrukcia zastávok, ktorými prechádza mesto už dlhodobo. Ďalej informatizácia celého systému, či už v rámci dopravných prostriedkov, autobusov, trolejbusov, ale aj v rámci zastávok. Posledná fáza bola dokončená teraz na jeseň, kedy sme umiestnili informačné tabule na zastávkach. No a vlastne teraz sa rozbíja ďalšia významná investícia, to je kompletná rekonštrukcia depa. To je veľká investícia, skoro 30 miliónov, ktorá výrazným spôsobom tiež pomôže vlastne tomu zázemiu, opravám, údržbe a tak ďalej.
No a popri tom prebieha množstvo malých investícií. Včera sme otvárali nové priestory pre vodičov, čiže dopravný podnik myslí aj na tých ľudí, čo je veľmi sympatické. No a uvidíme, ako dopadneme asi s najväčším projektom za celých tých 30 rokov, a to je modernizácia trolejového vedenia za 70 miliónov, ktorá vlastne teraz v štádiu spracovania projektuje dokumentácie pre stavebné povolenie. Cestovanie na mimoriadnej linke bolo pre všetkých cestujúcich bezplatné. Sprievodný personál však záujemcom rozdával dva typy pamätných cestovných lístkov, odkazujúce na históriu podniku, ktorý prešiel významnými zmenami. Možno k tomu významu naozaj tá doprava, tá mobilita v Žiline je komplikovaná a my veľmi staviame na tom, že mestská hromadná doprava by mala byť pilierom, aby bola moderná, aby bola dostatočne frekventovaná, čo samozrejme viem, že sú rezervy, ale cieľ je, aby neprevádol v tej doprave ten automobil, keď vždy bude dominantný, alebo aby ľudia mali alternatívu a sadnúť si do toho autobusu, trolejbusu, aby sa vedeli ním priblížiť na potrebné vzdialenosti, lebo inak to v tej doprave v Žiline nezvládneme. Hokejisti Žilinskej univerzity nestačili v stredajšom zápase na rovesníkov z poľského Osvienčimu, ktorému podľahli 0-4. O góly hostí sa postarali dvojgólovi Hanuta a po jednom zásahu pridali Bajda a Novák. V prvom rade bolo vidieť, že boli aktívnejší celý zápas. Potom sme sa v druhej tretine hlavne chytili aj my. Boli tiež v takej okliešnenej zostave, aj my sme mali zase ďalší dva hráči zranení, ale nemáme sa na čo vyhovárať. Boli v rovnakom počte a bolo vidieť, že boli aktívnejší, viac si pomáhali na ľade, ale zabojovali sme a musíme ešte viacej si pomôcť, viacej korčulovať a hlavne viacej strieľať a dať ten gól, lebo tie góly nám chýbajú v každom zápase. Petrík patril medzi najaktívnejších domácich hráčov. Darilo sa mu najmä pri napádaní, ale využiť sa to Žilinčanom nepodarilo. Ťažko povedať, nebolo to nič priame, že by som mal práve chodiť. Ja išiel som inštinktívne, keď bola šanca napadnúť, tak som napadol a už či bola podprava, nebola, tak to už bolo na spoluhráčoch. To vravím, že treba si viacej pomáhať presne v takýchto situáciách, či už v obranom pásme, v tom hluchom priestore, kde vždycky mali oni prečíslenie. Čo je však väčším problémom, tak sú zranenia. Už tak početnej Marotke sa pridali počas zápasu s Poliakmi aj Alexander Gašparovič, ktorého čaká operácia ramena, a Kristian Mali, ktorý utrpel otras mozgu. Minulý zápas sa zranil jeden útočník, tento zápas ďalší dvaja útočníci, čiže je to teraz veľmi ťažké, hlavne v oblasti tej zostavy. Žilinské volejbalistky cez víkend vyzvali hráčky úradujúcich slovenských šampioniek Slavia Bratislava. Vyrovnaný zápas sa lámal až v 5 setoch. V pomere 3-2, po setoch v pomere 25-18, 22-25, 17-25, 25-20 a 15-12 vyhrali zverenkyne Nemanju Rističa. Čo môžem povedať po zápase, ako bol tento? Bolo to veľmi, ale veľmi náročné stretnutie proti niekoľkonásobným šampiónkam Slovenska. Rešpektovali sme súperky, ale viac sme rešpektovali seba, pretože pracujeme skutočne tvrdo od začiatku sezóny a sme pripravení na zápas, ako je tento. Prečo som spokojný? Nemáme skúsenosti s duelmi, ako bol tento, ale v každom rozhodujúcom momente sme hrali dobre. Hrali sme lepšie ako oni. Sezóna je veľmi dlhá a chcem poďakovať našim fanúšikom, pretože volejbal je teraz znova v Žiline. Bolo tu veľa divákov a som skutočne šťastný a musím povedať obrovské ďakujem za týchto ľudí. Žilinčanky však prehrali ďalšie dva sety. Hráčky Bratislavy dokázali chyby domácich volejbalistiek nekompromisne trestať. Ono je to vždy náročné po prvom vyhratom sete udržať tú koncentráciu, aj ten level výkonu stále taký istý, čiže trošku poľavíte, super sa dostane na konia, už sa hneď vyrovnanejšie hrá. Babi nás tlačili do servisom, predsa len je to Slavia, takže oni hrali výborne a my sme sa snažili potom až v tých ďalších setoch tak viac zabojovať. Zápas sa zlomil v štvrtom sete. Žilinčanky sa vrátili do stretnutia, ktoré dokázali napokon na radosť zaplnenej haly zvrátiť vo svoj prospech. Ja si myslím, že prišiel taký nejaký duch, že sme sa začali viacej tešiť a zomkli sme sa, že každá jedna niečo ťahala, takže keď sa človek začne viacej tešiť, tak aj tá hra inak vyzerá. Bola to teda poriadna dráma a boj o každú loptu. Domáci kormidelník priznal, že o pár ročkov zostarol. I don't know. Neviem. O veľa rokov a určite som zhodil aspoň 3 kilá.